Ahojte, ahojte milí strelci, ja vás zdravím a vítam na vašom všeobecnom výklade na mesiac marec 2024. Dúfam, že máte za sebou úspešný január a február a že sa spoločne už tešíme na ďalší mesiac tohto roka 2024 a že naozaj pre vás, aj pre nás, aj pre všetkých bude ten nasledujúci mesiac príjemný a že mám pre vás iba samé dobré správy v týchto kartách. Milí strelci, ak máte záujem o individuálny výklad, tak tu nájdete na mňa kontakty, tu mi viete, tuto by sa to niekde malo zobraziť, kde mi viete napísať a kde sa mi viete ozvať a kde si vieme dohodnúť potom individuálne čítanie. Milí strelci, teraz nás čaká oblasť lásky, kariéry, financií a potom zdravia. Takže poďme sa spoločne pozrieť, čo nám tieto cigánske karty prezradia o vašom mesiaci marec, milí strelci, láska, marec 2024, ako to tam bude vyzerať. No, milí strelci, trošku taká nepríjemná správa, úplne taká, že extrémna, ešte som mu aj nepoužila v týchto výkladoch, ale pozor na potraty. Ak ste náhodou nejaká dáma, teda tehotná, pozor, dávať si pozor na potrat. To je trošku taká nejaká informácia, ktorá mi teraz tak nepríjemne prišla. Ale inak všeobecne, čo sa týka vzťahov, tak to bude... bude to také striedavé počasie, poviem to tak. V tých vzťahoch to budete mať raz príjemné, raz nejaká hádka trošku, raz niečo sa bude riešiť pozitívnejšie, niečo sa bude riešiť negatívnejšie. Veľmi taká husenková dráha v rámci vzťahov. Ak ste nezadaní, tak vidím tam nejaký nový začiatok, ale ide to do straty. Naozaj nič vážne, aj keď tam aj prichádza nejaký partner, nič vážne dlhodobé sa tam neukazuje, určite nie. Ale všetky situácie v tých partnerských vzťahoch, čiže pozitívne alebo negatívne, či už ste zadaní alebo nezadaní, milí strelci, ktorí budú v tom mesiaci marec, tak sú pre vás nejakým spôsobom darom. Niečo sa z nich máte naučiť a poučiť. Samozrejme, že vy sami. Čiže darom pre vás samotných. Toľko láska, milí strelci. Poďme na oblasť kariéry a práce. Kariéra a práca, milí strelci. Poďme na to. Marec 2024, oblasť kariéry. Vyšli mi až 4 karty, tak ja ich nechám. Pozrieme sa na to, čo sa mi tam ukazuje, milí strelci. Takže, pracovná cesta. Ak ste zamestnaní, máte prácu, veľká pravdepodobnosť, že mesiaci marec budete za prácou cestovať. Určite tým pádom prichádza zlepšenie finančnej situácie, je tam nejaká karta daru, teda prichádza tam, teda nemusí to byť iba dar úplne, že finančný, že zlepšenie finančnej situácie, ale môže byť tá cesta vám bude nejakým spôsobom darom. Pozor na žiarlivosť, pozor na závisť v rámci práce, v rámci pracovného úspechu. Môžu tam byť nejaké takéto emócie spojené s ľuďmi v vašom okolí, že vám teda závidia tú vašu pozíciu pracovnú. Pozor na to. Ale inak veľmi príjemné, aj nejaký človek, ktorý, nejaký kolega, šéf, spolupracovník, veľmi príjemné karty a hlavne teda sa mi tam zobrazuje nejaká pracovná cesta. Takisto aj náhodou, ak ste nezamestnaní, tak môže od nejakého muža prísť pracovná ponuka, ktorá možno bude aj v zahraničí. Takže toľko, milí strelci, k práci a ku kariére. A my teraz ideme na poslednú časť a posledná časť je zdravie, emócie, emocionálne rozpoloženie, psychická pohoda. Milí strelci, ideme sa na to pozrieť. Takže strelec marec 2024, psychika, zdravie. No, okrem mierneho poklesu, možno energie viacej, energie v psychickom zdraví alebo fyzickom zdraví, pokles energie, sú tam príjemné karty a zastabilizovanie
zdravia. Čiže, ak ste náhodou na tom trošku, by som povedala, že horšie, tak prichádzajú lepšie časy. Ak ste na tom, že veľmi, veľmi dobre, tak mierna strata energie. Takže pozor akurát na to, milí strelci. Inak príjemné, silné psychické aj fyzické zdravie. Malo by to byť v poriadku. Akurát pozor na určité závislosti, milí strelci. Na určité závislosti. Pozor na návykové látky. To je len upozornenie pre vás. Dobre, milí strelci, ideme na posledné kartičky. A to je anielský odkaz pre vás. Sa mi to tu rozsypalo, ale nevadí, karty sú všetky. Takže posledná karta, posledná informácia pre vás, milí strelci, je tento odkaz anielsky, vaša osobná anielská karta, Strelec marec 2024 a tu ju máme. Takže I am light, som svetlo, som nejaká doslova, aby som to tu prinášam svetlo, áno, presne, ako som povedala. Takže pozrite sa na tohto aniela, na túto vílu, ktorá nesie tento lampiónik alebo túto lampu vo svojich rukách. A takto, ako aj táto víla prináša toto svetlo do vášho života, tak je veľká šanca a pravdepodobnosť, že aj vy ste ten človek, ktorý môže presne takto priniesť svetlo do života niekoho, alebo práve niekto prináša takéto svetlo do vášho života. Dôverujte a verte, že akékoľvek nepríjemné situácie sa vyskytujú vo vašom živote, stále môžete byť vy tým svetlom, alebo stále môže byť niekto, kto bude tým svetlom pre vás. Takže dôverujte, verte a napriek aj nejakým, hovorím, negatívnym veciam, ktoré sa môžu vyskytnúť v tom mesiaci marec, stále verte tomu, že vždy sú tam nejakí tí anieli, veľa, ktorí, ja hovorím, to sú anieli aj všedného dňa. Naozaj ten aniel môže byť v podobe hociakého človeka, kolegu, hocikoho, ktorý vám rozžiari a rozsvieti ten váš deň, alebo ten váš mesiac, alebo ten váš život. Takže verte a dôverujte, milí strelci. Ak je záujem o individuálny výklad, tu by mali byť tie informácie, kde sa viete na mňa nakontaktovať a vieme si potom dohodnúť individuálne čítanie. Dobre? Takže budem sa na vás veľmi tešiť, milí strelci. A naozaj vám želám krásny a úspešný mesiac marec. Pa, pa.